pracovníkov HCA Slovakia si najviac cením to, že robia túto prácu s láskou, robia tú prácu s radosťou, lebo cítia, že má zmysel. V prvom rade je tu skvelý kolektív dobrých ľudí, sú to naozaj priatelia a myslím to v tom najširšom slova zmysle. Práca v HCA je stále každý deň niečo iná, sme tu dobrý kolektív, fakt sme kamaráti a neustále sa posúvam každý deň vpred. Každý deň zažívate niečo iné, raz ste u klienta tam, raz ste u klienta hentam a tí klienti sa stávajú vašimi priateľmi. To, že je to fantastická partia, pri ktorej je jej práca poslaním. Na práci v HCA ma najviac baví to, že nie je jednotvárna, stretávame zaujímavých ľudí a sme výborný kolektív. HCA Slovakia môžem byť sama sebou. Môžem rásť nielen profesne, ale aj osobne. V HCA sa mi páči to, že sme tu naozaj perfektný kolektív. V skutočnosti táto práca sa pre mňa stala aj poslaním. Lebo sme skvelí ľudia, sme skvelý kolektív, máme skvelých klientov, ktorým naozaj pomáhame v tom, aby sa im darilo, aby lepšie napredovali, aby získavali stále nových a nových klientov, aby zlepšovali svoje životy nielen v práci, ale aj v osobnom živote. A v podstate to je naše také veľké poslanie, aby sa klientom dobre darilo, aby sme vytvárali naozaj skvelé podnikateľské prostredie. Tiež sa mi veľmi páči, že v HCA Slovakia sa slovičko pomoc skloňuje takmer každý deň, pretože pomáhame iným a nie je to iba fráza. Sme zomknutí ako tím a v podstate vieme sa jeden na druhého stále spoľahnúť. Práca v HCA ma veľmi baví a človek sa tu naozaj nikdy nenudí. Pokiaľ chcete mať dobrý pocit zo svojho života, chcete byť naozaj užitočný, tak HCA je presne to miesto, kde sa to naučíte, kde budete môcť iným ľuďom pomáhať a čas, ktorý strávite tejto práci, bude pre vás zábavou.